poviem, že budeme ako my sme boli včera na uličke, no a proste my sme sa tam hrali, no a ja som došla s takými malovákami, no a robili sme si tam nechty potom. No a ja som to tam celé rozhádzala, všetky my sme rozhádzali, lebo sme sa tam hrali, proste sme sa tam, proste také veci. No a ja som si uvedomila, že ja volám s kamarátom, no a proste akože chcem si to spolu upratať. Ja si to už dávno upratám teraz, ale ešte s vami som si to upratala, takže dole už mám upratané, takto dole už akože, však druhý kufrík, to sú akože dva týto. To je akože dva poschodia, keby. Budeme si to hore upratať, to je hrozné hore, jak to vyzerá. Srbítky na čo proste. Zaberiem. Takže keď chcete ešte part, napíšte mi do komentárov, no a ja urobím, no a mám to upratané, to bolo také rýchlo, takže môžete písať, že čo tak, takže